Dobrý deň, vítame štúdiu Topiek, zakladateľku občianskeho združenia Vetulus, Liga pre seniorov, Michailu Kocianovú. Pekný deň vám prajem. Krásny dobrý deň. Michaela, ako sa mladá úspešná top modelka dostane k téme seniorov? Tak ja modeling už robím okolo 20 rokov a posledných pár rokov, 2 až 3, ma oslovovali rôzne občianske združenia, nadačné projekty, aby som sa stala tvárou a nebola som úplne stotožnená s týmito smermi, ktoré ma oslovili. A teda sama som riešila, že ktorým smerom sa ubrať. A následne to nejak tak sám život dal, že som riešila vlastne svoju vlastnú babinu, ktorej som pomáhala. A nejak toto tak samo vyplynulo. A taktiež spoluzakladateľ, pán Saša Jany, tiež riešil a svoju tetu, naša pani riaditeľka Janka Kovačová, tiež má veľmi blízko k seniorom, takže sme sa nejedného dňa tak ako stretli a povedali sme, že musíme to my urobiť, lebo ešte toto není a tí naši seniori sú bohužiaľ v dnešnej dobe na okraji spoločnosti. Aký máte vy vzťah so svojimi starými rodičmi? Telefonujete im pravidelne, viete, čo ich trápi? Ja už mám teda iba jednu babinu, ktorá žije v Partizánskom a viem, čo ju trápi, pretože on má 24-hodinovú starostlivosť, tak ako by som to povedala, možno už ona sama nevie, čo ju trápi. A mala diagnostikovanú demenciu, takže sa o ňu staráme. Musím si veľakrát vyčlenovať čas, pretože vždy, keď priletím, tak aby som ju zvládla vidieť. A ja som veľmi rada, že moja mamina, celá jej rodina sa takto krásne o ňu stará a dokážeme vlastne dopriať to, čo potrebuje. Pretože nie vždycky je to možné, bohužiaľ, z finančnej stránky našich seniorov. Pamätáte si na to, že čo vám dala vaša babka? Dobré koláče, my sme spolu vždycky piekli. To boli, Vianoce boli, keď babina robila kapusnicu a moja babina bola taká tá dobrá babina, ktorá keď sa vždy stalo niečo to zlé, tak ona bola tá, ktorá schovala pod sukňu a strašne dobre piekla. Postupne, keď ochorela, bohužiaľ už prestala, ale strašne dobre piekla. No. A je to človek s veľkým srdcom. Budete s ňou aj na Vianoce, Miška, alebo budete v zahraničí? Určite pôjdeme pozrieť. Ja som myslela, my sme s ňou trávili minulý rok Vianoce. Keďže moja mamina pochádza zo 4 detí, takže tento rok s ňou bude tráviť Vianoce jej brat. A my ju pôjdeme pozrieť 25. klasicky. Poďme naspäť k vášmu občianskému združeniu. Čo je vlastne cieľom toho občianskeho združenia? A založením občianskeho združenia Vetulus by sme chceli zlepšiť kvalitu života našim slovenským seniorom a teda po rôznych stretnutiach s dôležitými seniorskými klubmi na Slovensku sme teda vyhodnotili, že vytvorenie informačnej platformy, ktorá bude sťahovať informácie zo štátu, vyšších územných celkov a miest, veľmi potrebná, pretože občania, a už teda seniori úplne, ale občania a seniori versus teda štát, vyššie územné celky sa niekedy strácajú v celej tej problematike. Takže by sme chceli dať všetky tieto informácie dokopy a vlastne im pomôcť. Ja sa musím pochváliť, že minulý týždeň sme skončili prvé IT kurzy pre prvých 40 seniorov, ktorých sme učili. Rozdali sme im smartfóny, naučili sme ich, ako si stiahnu všeobecnú zdravotnú poisťovňu, aplikáciu, ako sa objednajú u doktora, ako robia prevod, ako zistia, ktorý e-mail je spamový. Také tie základné veci, ako možno vedia komunikovať cez sociálne siete. Ako im to išlo? Skvelo im to išlo. Ja som prišla na ten kurz a oni boli tak pripravení, tak disciplinovaní a tak pripravení type. A bolo to skvelé. Ako vrátili sa naspäť asi v čase, predpokladám. A ja som bola tak strašne pyšná na to, že niečo robíme a že vlastne ich spájame taktiež do tých komunít, lebo naši seniori majú taktiež problém tým, že sú osamelí skôr na dedinách, sú v tých komunitách, kde chodia do kostolov a do krčmy a sa stretávajú viac, ale v mestách, keď jedna babina býva v Petržalke a druhá v Lámači, tak to majú ďaleko, čiže dokážu teraz v podstate cez tie sociálne siete možno komunikovať aj so svojou rodinou. Takže sme vlastne minulý týždeň skončili tieto prvé IT kurzy, sa strašne teším a musím si povedať, že to je finančne docela nákladné, takže
Ďalší náš projekt by bolo vytvorenie takých IT ako keby videokurzov, ktoré by sa taktiež vyhadzovali na Liga pre senior, našej informačnej platforme, a teda budeme spolupracovať so štátnou televíziou pravdepodobne. Takže... Možno z nich aj influencerov urobíte nakoniec. No, teda také moderné. Je to možné, uvidíme, asi skôr nie ako áno, ale budeme radi, keď budú vedieť tie základné veci, ktoré im zjednodušia život. Sama ste povedali, že naši seniori sú na okraji záujmu slovenskej spoločnosti. Máte pocit, že to vždy tak bolo, alebo je to len posledné roky? A kto za to môže podľa vás aj? Je to bohužiaľ smutné. Ja som dneska už dávala jeden rozhovor a tiež sme sa pýtali, že kde sa stala tá chyba v procese. Že kedysi boli tí starí ľudia, tie hlavy rodiny, kde sme si chodili po tie rady a rozhodovali o tých všetkých dôležitých udalostiach rodina. A v dnešnej dobe tak ako zabúdame. Neviem, že či to je veda, technika, ktorá proste ich vynecháva v tomto. Asi aj áno, keď si na to tak ako oni v podstate nevedia niečo niekedy urobiť a trošku ich vynecháva z toho celého obrazu. A práve preto my sme tu a chceli by sme toto zmeniť, aby sme naspäť s nimi komunikovali, aby proste... Ja si pamätám, keď som kúpila mojej babine iPad a učila som ju, lebo sme ju potrebovali mať pod 24-hodinovým dozorom, aby vedela, ako dvihne FaceTime. Takže ja hovorím, babi, keď ten malý televízor zazvoní, tak musíš iba potiahnuť. Čiže aby vedeli komunikovať s ostatnými. Takže postupne sa dostaneme tam, kde by sme chceli. Je to beh na dlhú trať, musím povedať. My sme začali bežať, sme na začiatku, ale ideme. Miška, máte pocit, že je to iné v zahraničí a iné na Slovensku? Nedávno som sama bola s rodinou v Paríži a videla som tam tých starších, tých seniorov, tie dámy, ktoré chodia na večere so svojou rodinou a je tam zaužívaná istá tradícia, že sa im viacej venujú. Máte pocit, že na Slovensku je to iné, alebo aj tu je to také zlé? Tak tráviť večer, ak idete do reštaurácie, je to určite aj nejakým spôsobom finančne náročné pre našich seniorov. Ja si myslím, že v zahraničí tá kultúra je trošku iná ako tu. Že my už tak ako úplne fakt zabúdame na tým, že tí seniori sú v tom zahraničí viac ako keby taký otvorenejší, vedia viac komunikovať. Pretože ja keď rozprávam o... Žijem teraz v Londýne a keď som rozprávala o svojom projekte, tak oni sa tak ako pozerajú, že oni fakt ako nevedia. A ja, že áno, veľakrát nevedia, bohužiaľ, že my sme postkomunistická krajina a veľa vecí sa k nám dostali aj o mnoho neskôr, takže sa nemôžu čudovať. A ak by som to mala porovnať, myslím si, že v zahraničí ten fokus na tých seniorov je trošku väčší ako tu na Slovensku, čo je bohužiaľ smutné, pretože keď sa zamyslíme nad tým, že ten čas im iba uteká a jedného dňa možno nebudeme mať kam prísť a nebudeme mať komu zavolať, nebudeme mať s kým ísť na tú večeru. Robili ste prieskum. Ako prebiehal prieskum a na čo bol zameraný? My sme robili prvý prieskum, ktorý bol kvalitatívny, kde sme sa vlastne pýtali, čo ich zaujíma, čo ich trápi. A následne sme robili kvantitatívny prieskum, keď už sme vygenerovali to, že teda ideme stavať informačnú platformu, že čo presne by na tej informačnej platforme bolo potrebné pre nich, čo by tam prijali, čo by chceli, aby sa rozobralo možno viac a čo by chceli, aby sa rozobralo možno menej. Čiže to bolo veľmi dôležité pre nás, aby sme vedeli, ako vlastne programovať celú tú informačnú platformu. Ako riešia podľa vás starobu a čo najviac trápi našich seniorov? Naši slovenskí seniori sa... Ja musím tak ako povedať, asi veľmi nesťažujú, pokiaľ nemajú nejaké ťažké zdravotné problémy. Pokiaľ majú všetko v poriadku v rodine, v rodinných vzťahoch a vo svojich komunitách, sú v pohode so svojimi susedmi. Samozrejme, trápia ich z financie, trápia ich také základné veci, ktoré my bohužiaľ ako Vetulus asi nezmeníme, ale asi vy všetci vieme pomenovať to neschopnosť sa o seba postarať, neschopnosť si zaplatiť lieky, ktoré potrebujú mesačné,
Následne jedna z veľkých vecí, ktoré ich trápi, bohužiaľ, je osamelosť, pretože máme všetci tak strašne hekticky ten život, kde lietame hore dole a proste fakt tí starí ľudia. Ja sa vždy pýtam tých svojich známych, že kedy si naposledy zavolal tým svojim starým rodičom, kedy si bol babinu pozrieť, kedy si bol s dedom na prechádzke, alebo ja neviem, zobral ho na pivo do krčmy. Povedzme si to tak ľudovo. A vždy máme niečo iné, čo si dokážeme povedať, o toto je dôležitejšie, alebo babina vám volá a ja som vždycky, Janka to tak povie ako za príklad naša riaditeľka, že no, keď mi volajú, tak niekedy nepočúvam, lebo dcera na mňa rozpráva, psík šteká, syn na mňa rozpráva, ešte manžel mi niečo hovorí, takže že niekedy im nedávame tú potrebnú pozornosť a sú proste sami a potom veľakrát sa boja toho, že pokiaľ sa dostanú do tej osamelosti, tak boju s depresiami, čo sa veľakrát, bohužiaľ, utieka to veľakrát k silnému alkoholizmu. Takže a niekedy končí úplne... Miška, čo chvíľa sú Vianoce a ako ste sama povedali, ľudí, týchto seniorov trápia úzkostlivé stavy práve preto, že nie sú v kontakte aj so svojou rodinou, lebo rodina na nich nemá čas. Čo by ste odporučili, keďže ste vplyvný človek, práve tým rodinám, čo majú urobiť teraz pred Vianocami, aby možno nezabudli na tých svojich starých rodičov? Zastaviť, pozrieť sa na tých starých rodičov a pozrieť sa na tú každú jednu vrásku, ktorú majú na čele a ten život, ktorý im obetovali. Sú to ľudia, ktorí nás učili. Sú to ľudia, ktorí nám postavali cesty, po ktorých jazdíme každý deň. A zaslúžia si iba takú maličkosť, aby sme im aspoň cez tie sviatky dali tú pozornosť. Prišli ich pozrieť tam, kde bývajú, ak nežijú v rovnakom meste. Porozprávali sa, možno s nimi mali nie iba taký ten... Ahoj, ako sa máš? A čo si dneska robila? Taký ten každodenný rozhovor, ale to možno taký hlbší a možno im aj povedali, čo ich opačne trápi. A vlastne ich tak ako keby začlenili do toho celého svojho života, lebo veľakrát ich tak utláčame, takže tie vianočné sviatky majú byť o pokoji a radosti. Tak nech sa z našich kamarátov stanú zase deti a nech tí naši starí rodičia sú ich rodičia, ktorí robili tú radosť a tie Vianoce, keď boli malí. Miška, ďakujem vám pekne za rozhovor a krásne Vianoce aj vám. Ďakujem aj vám.